možno mi tu chýba nejaké miesto prvého kontaktu, čo sa týka na nejakých úradoch. Miesto prvého kontaktu, kde trebárs aj ľudia, ktorí nie sú zo Žarnovice, vedia sa informovať, kde nájdu, ja neviem, trebárs poštu, kde funguje knižnica. Viem, že na Novej Bani takéto... Informačné centrum. Také informačné centrum, a to si myslím, že to by celkom bolo fajn aj tu. Nie, tak ako treba to rozložiť, že čo je poslanie toho informačného centra, pretože takúto informáciu ktokoľvek dostane, keď príde na mestský úrad, tak ktokoľvek dostane na klientskom centre. Keď tam spomínala Novú Baňu, tak treba povedať, že my sme Novú Baňu s klientským centrom predbehli možno o 2 roky skôr, pretože my sme boli jedni z prvých, čo sme mali klientské centrum vybudované v rámci miest a obcí tu v najbližšom regióne. To znamená, že to bolo jedno z prvých vecí, čo som zaviedol na tomto meste, že sme spravili takzvané prvé kontaktné miesto, kde, a preto sa to volá klientské centrum, pretože ten občan, ktorýkoľvek, aj cezpoľný, keď vôjde na klientské centrum, tak preto tam sú stále ľudia, ktorí vedia dať a poskytnú tú informáciu, kde je knižnica, či tu je knižnica, ja neviem, kde je pošta, či tu je pošta. Takže klientské centrum nie je len o tom, kde sa dáva nejaké daňové priznanie alebo platia sa poplatky. Klientské centrum je aj o tomto. Takže vrátim sa k tomu, že my sme boli medzi prvými. Informačné centrum, to je už zase niečo iné. Infocentrum je vlastne niečo, čo poskytuje informácie, skoro by som povedal, v inej oblasti. Že nie je, že kde je knižnica, či je knižnica, či nie. Informačné centrum slúži k tomu a malo by vykonávať aj takú vyššiu pridanú hodnotu, čo sa týka tých informácií. To znamená, nie len tam, kde je kompetencia, neviem, samosprávy, ale aj niečo teda naviac, čo je tu zaujímavé, kadiaľ sa dostalo tam a tam. A to už je to infocertum, to sú také tie známe ička, ale my to jednoducho plánujeme, že to tu zavedieme v meste s tým, že my počítame, že v Hornom Kaštieli, keď bude. Pretože prirodzene to infocentrum, aby aj každý vedel, kde sa nájde, no, tak si myslím, že na tej dominante ho určite nájde. A práve, že chceme to spojiť aj s tým prízemím, kde by mala byť tá knižnica, kde by mala byť tá kaviareň a malo by tam byť aj infocentrum. To znamená, že infocentrum by malo byť aj teda v knižnici, pretože knižnica takisto prevažne nefunguje funguje vtedy, keď nie sú štandardné úradné hodiny tu na úrade, ale skôr keď teda voľnočasové aktivity niekto potrebuje nejakým spôsobom využiť, hej? Alebo teda takýmto spôsobom navštevuje takéto zariadenia. Takže tú informáciu, aby som sa vrátil k tomu infocentru, tú informáciu, ktorú nepodá u nás, ja neviem, klientské centrum, tak ju potom podá to infocentrum, lebo tá knižnica skutočne beží nie mimo súvisle s úradnými hodinami tu na meste, ale vlastne knižnica beží hlavne teda v tých voľných časových nejakých tých hodinách tých ľudí, ktorí to navštevujú. Takže veľmi dobre by sa dala spojiť táto funkcia aj s prevádzkou knižnice a infocentra. To je jedna vec. A že to máme pripravené na vrchu, to je vlastne druhá vec. Ale do tej doby my zvážujeme, že takéto infocentrum by sme zriadili v tej bývalej autobusovej zastávke, pretože my už konečne, ja neviem po akej dobe, sme schválili na decembrovom zastupiteľstve odkupnú cenu stavby od VUB. Takže asi to už budeme aj v majetku a budeme reálni vlastníci, lebo to zase bola nejaká gentlemanská dohoda, ako chodník na partizánske, že keď nám racnejšie predáte pozemky, tak my sa budeme podieľať na výstavbe infraštruktúry v meste. Pozemky sa predali gentlemansky v hornej časti, kde sú etablované firmy a chodník sa gentlemansky nepostavil. Takže gentlemani, negentlemani, preto ja hovorím, že táto autobusová zastávka bola zase gentlemanský, že keď my vás pustíme s bankomátom, tak nám postavte autobusovú zastávku. No tak ako niekto iný má stavať namiesto nás autobusové zastávky. Neviem, prečo na to treba nejaké gentlemanské dohody, tak ho postavíme sami. Koniec koncov ten chodník na Partizánskej sme takisto postavili sami, takže z gentlemanskej dohody sme konečne odkúpili gentlemanskú dohodu. Bankomat nechceme tam zrušiť, pretože myslím, že ja vnímam to ako službu občanom a obyvateľom, takže s VUBkou
by sme jednoducho chceli naďalej udržiať nejaký korektný vzťah, lebo ja si myslím, že ten bankomat je teda služba verejnosti a tú zastávku už tam máme odkúpenú, konečne už budeme môcť ňou nejako nakladať, lebo akorát sme tam museli to zatarasiť a ja neviem, čo s tým spraviť. My máme taký zámer s tou autobusovou zastávkou, ako by sa dala využiť aj teda na iný účel, nielen teda na toto infocentrum, len musíme to ešte sklbiť s tým, že ako zabezpečiť tie bežné výdavky, lebo to, čo som spomínal už v predchádzajúcom, že skutočne náraz na mzdové hodnotenia ľudí vo verejnej správe nám zobralo z tých peňazí, ktoré by sme si mohli dovoliť možno niekoho tam znovu zamestnať, tak možno budeme hľadať formu nejakého grantového mechanizmu cez úrad práce, keď sú dotované nejaké takéto pracovné pozície na to infocentrum, lebo skutočne treba povedať, že na tých bežných výdavkoch by nás to zase veľmi zaťažilo, aby sme prijímali možno samostatne dvoch ľudí do nejakého infocentra. Takže musíme s tým pošpekulovať. Keby tá situácia nebola bývala, mala taký dopad, čo sa týka týchto právnych úprav, taký dopad na rozpočet, na bežné výdavky mesta, ako má, hovorím o tých 300 000, tak boli by sme si mohli ľavou zadnou dovoliť zamestnať dvoch ľudí kľudne v tom infocentre, v tej bývalej autobusovej zastávke. Lenže, ako sa hovorí, človek mieni, vláda mení, takže musíme sa s týmto vysporiadať, ale hovorím, pokiaľ nám to nedovolí náš nejaký priestor finančný, využiť tú autobusovú zastávku a že by sme tam niekoho platili za to samostatne. Možno, že sa skúsime dohodnúť s niekým, že by plnil popri nejakej inej aktivite takúto činnosť, ale hlavne teda mimo tých pracovných dní a mimo pracovných hodín bežného úradu. Takže budeme to musieť nejakým spôsobom takto sklmiť, ale ja stále s tou myšlienkou sa pohrávam, o ktorej som hovoril, že aj do tej doby, pokiaľ sa nám podarí ten kaštiel zrekonštruovať, pretože priznám sa, že som si myslel, že najťažšie je zohnať v tejto republike peniaze, ale zistím, že možno ešte ťažšie je s pamiatkovým úradom sa dohodnúť a so všetkými ostatnými úradmi, ktoré ešte vstupujú do toho, ako môžeme nakladať s peniazmi. Takže tam je ešte veľmi veľa zádrhelov. Preto mnohým ľuďom, ktorí pôsobia v súkromnom sektore, sa nejaká vec zjaví ako úplne normálna, jednoduchá, neviem, tá pani, kde pôsobí, možno je v súkromnom sektore, akože však toto kúpim a toto predám. Tak my už sme tak administratívne zviazaní v tej samospráve, že veľmi ťažko sa dýchá, takže ja hovorím, že som si myslel, že najväčší problém je zohnať peniaze a rovnaký problém je jednoducho dať to do súladu s platnou legislatívou a so všetkými obmedzeniami, ktoré my musíme nejakým spôsobom rešpektovať. Takže to infocentrum rád, len máme takéto možnosti a uvidím, ako sa s tým vysporiadame. Dúfam, že sa nám to podarí, že ostane na to nejaký priestor alebo nájdeme nejaké také spoločné riešenie s niekým, kto by aj takúto funkciu plnil.